Toto bude asi najťažšia recenzia, akú som robil. Doslova. Predo mnou na stole leží kufrík, na ktorý som sa extrémne tešil a som veľmi rád, že som si ho kúpil. Tí, ktorí ma poznáte, viete, že ten kufríkový systém je za mňa asi top, čo môžete mať. A tento kufrík obsahuje presne to, čo by človek, ktorý sa venuje svetlám, mal mať. Toto je set svetiel od Nanlightu PavoTube 15X a je to kit vlastne 8 svetiel, kde vám výrobca spravil na mieru kufrík, ktorý je, že... Toto je podľa mňa, že nebo pre každého perfekcionistu, pretože všetko dokonale sedí. Máme tu 4 svetla na vrchnej strane, 4 svetla na spodnej strane. Tu v podstate máme iba takú krytku, ktorá je ako keby také... Vlastne to, že zmäkčovadlo kvôli nejakým nárazom, aby sa vám tie svetla o seba nebúchali. A máme tu teraz samotné tie trubice. Okrem týchto trubíc, samozrejme čo k tomu potrebujete, je adaptér a káble. Výrobca spravil výbornú vec, keďže tých trubíc je 8, aby ste nemuseli každý kábel a adaptér zapať proste zvlášť. Máte tu jeden kábel na 8 koncoviek, čiže v podstate dáte ho do zastrčky. Môžeme to nazvať, že redukcia na všetkých týchto 8 adaptérov, ktoré máte pekne takto v sánkach zapojené, čiže pichnete jeden kábel sem a odtiaľ to máte vlastne 8 koncoviek do každého svetla. Zároveň výrobca myslel na to, že nejakým spôsobom by ste to mali mať zapojené v tej trubici, čiže tu v každej tejto časti je miesto na napájanie tej trubice, čiže môžete mať tie trubice v tom case dané a vedia sa vám zároveň aj nabíjať čisto cez jeden kábel. Samozrejme dajú sa tie adaptéry odsvaknúť a máte potom zvlášť kábel ku každej trubici, keby ste boli na nejakom sete. Tento case je dvojposchodový a to, čo v podstate vlastne výrobca dáva, na každú trubicu, tu v podstate máte dve koncovky, aby ste si ich vedeli nejakým háčikom alebo nejakým lánkom niekde zavesiť. Zároveň tu máte takéto úchyty, do ktorých si dávate trubicu a zo zadnej strany máte dva závity, viete si ich pripevniť na nejaký statív, poprípade niekde o stenu alebo nejakým C-standom ich nejakým spôsobom pripevniť už tam, kde chcete. Na každú trubicu sú dve, čiže máte ich tu naozaj, že požehnanie. Koľko zrátaj? Konkrétne 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. A čo je posledná vec, čo máte v balení, je klasický stojan. Každá trubica má zo spodnej strany závit, kde si vy ho viete namontovať na tento stojan a tá trubica vám v podstate bude takýmto spôsobom niekde stáť. No a to by bolo aj všetko z obsahu tohto balenia. Poďme na predstavenie samotných trubíc. Krátke teda info o tejto trubici. Samotné svetlo je z veľmi dobrej konštrukcie, nemám naozaj pocit, že by som mal nejakú lacnú trubicu v ruke. Obe strany sú teda kovové, aby nejakým spôsobom ochránili to svetlo aj z jednej, aj z druhej strany a zároveň aj zo spodu máte štvrtinový závit, aby ste si túto trubicu vyvedeli akýmkoľvek spôsobom niekde na ten set pripevniť. Z tej opačnej strany máte 15V nabíjanie a DMX-kový kábel. To už je pri naozaj veľmi veľkých setoch a nejakej extra prepracovanej scéne vy si viete tieto trubice DMX-kom prekáblovať a viete si ich nejakým spôsobom programovať do už nejakých konkrétnych scén na základe nejakého timecodu alebo niečoho, že si viete k tomu svetlu priaďovať konkrétne funkcie v konkrétny čas. To pre mňa zatiaľ až tak potrebné nebude, ale keď chcem, tá možnosť tu je. Na trhu nájdete aj lacnejšie verzie, napríklad od značky Godox, kde síce sa hýbete na nejakej nižšej cene, avšak je vidno, že to nie je úplne že profi zariadenie, pretože mne tam osobne vadí, že tam vidíte tie ledky, z ktorých to svietí. Pri tejto trubici od Nanlightu, ja keď si ju zapnem, tak vy v podstate nevidíte, že z ktorého bodu to ide. To svetlo je naozaj mäkké. To je ďalšia super výhoda, že toto je typ svetla, kde vy nesvietite z jedného konkrétneho bodu, takže to svetlo ako také nie je veľmi ostré a naozaj tá intenzita toho svetla je rozložená podĺž celej dĺžky toho svetla. Inak toto sú že 3% intenzity. Ja keď si ho dám na 100%, čo je myslím, že 35 W jeho výkon, tak teraz naozaj vidíte, že to svetlo je extrémne silné na to, akú malú trubicu držím v ruke. Samotná výdrž batérie pri tejto trubici pri 100% výkonu je 1,5 hodiny. Pri 1%, čo vidíte teraz, ste až na úrovni takmer 30 hodín. Čiže viete viac ako jeden celý deň svietiť s touto trubicou bez toho, aby ste mali nejakú potrebu nabíjať. Jedna z najdôležitejších vlastností takýchto svetiel je číslo CRI. Je to Color Rendering Index a táto trubica dosahuje číslo 97 zo 100. Aby som vám teda vysvetlil, že čo toto číslo znamená, je to, že do akej miery toto svetlo skresluje reálnu podobu farieb, ktoré vy vidíte. Čím viac sa hýbete k číslu 100, tým je tam o mnoho menšie skreslenie. Čiže čím vyššie číslo, tým je to svetlo kvalitnejšie a menej vám posúva tie farby. A 97 je naozaj výborné číslo. Čo sa týka nastavenia farebnej teploty, hýbete sa tu od 2700 Kelvinov až po 12000, čiže naozaj ten rozsah je veľmi veľký, čo je za mňa veľmi praktické, pretože si viete tú scénu nastaviť podľa vás. Ja mám od týchto trubíc aj väčšieho brata, toto je označenie 15, toto je označenie 30. Logicky je to v podstate dvojnásobná dĺžka toho svetla, hej, čiže nájdete tieto trubice v dvoch verziách,
30 a 15. Dĺžka samotného svetla je rovných 60 cm a samotná hmotnosť svetla je na úrovni 820 gramov. Výborná vychytávka tejto trubice je, že máte skosené tieto bočné hrany, takže tá trubica sa vám neodkotula niekde, ale naozaj si vy viete krásne polohovať to svetlo, aby vám svietilo na ten smer, ktorý vy chcete. Tomuto svetlu Nanlite vyrába aj voštiny, aby ste si vy ten tok toho svetla vedeli priamo namieriť. Využíva sa to pri konkrétnych situáciách pri svietení, aby ste chceli ten ľuď svetla usmerniť na jednu stranu, aby vám tá trubica teda nesvietila všade. Pretože ja keď si tú trubicu zasvietím, tak naozaj vidíte ten 180 stupňový uhol toho svietenia tam je, čiže ona mi svieti teraz aj doľava, aj doprava. Chcel by som to usmerniť, napasujem na to tú voštinu a svietím iba jedným smerom. Zároveň tejto trubici Nanlite vyrába aj vodotesný obal. Do toho obalu si vy tú trubicu iba dáte, zašrobujete, je tam také pogumované tesnenie a viete s tým ísť aj pod vodu, poprípade keby pršalo alebo niečo, tak vám to svetlo tam vie vydržať mega dlho, pretože tá baterka je to naozaj super. Tu by si možno však niekto povedal, že OK, dáš to do toho vodotesného obalu, ako budeš to svetlo ovládať. Vynikajúca vec, ktorá tu je to, že toto svetlo má Wi-Fi a viete ho ovládať skrz váš telefón. Vďaka aplikácii v telefóne ja si viem tú trubicu plne ovládať, dám spárovať cez Bluetooth, vyberem si trubicu hneď, ktorú mi našlo, channel 1, dám si ju teda pridať do nejakej mojej scény. Ona sa mi teda automaticky spáruje. To je samozrejme výborná funkcia, ak by ste vy toto svetlo mali niekde stavané, dajme tomu na nejakom sete, nemusíte za každým ísť hore a tu nejakým spôsobom sa preklikávať, pretože keď to budete mať dajme tomu z takéhoto uhlu, tak tam v podstate neviete, čo stláčate, máte to všetko prepojené cez tú aplikáciu a viete si to svetlo plne ovládať. Keď si to svetlo rozkliknem, tak sa tu už dostávam do módov, ktoré má toto svetlo. CCT mód, to je klasický mód v podstate svietenia bielej, kde si vy nastavujete túto farebnú škálu. Ja si ho zapnem. Tu si vy viete nastavať ten dimmer, vlastne tú intenzitu toho samotného svetla. Ďalej tu máte teplotu toho svetla. Hýbeme sa teda od tých 2700 až po 12000 kelvinov. Potom tu máte ešte farebné korekcie, či vám to svetlo pôjde viac do takej rúžovej farby alebo viac do zelenej. Prepnem si na ďalší mód a to je Hazy mód, kde ako som spomínal, toto svetlo je plne RGB nastaviteľné. Vy si tu viete takto vybrať samotnú farbu, ktorú chcete. Poprípade cez nastavenia si vy už tu nastavíte to hue od 0 do 360 a aj samotnú saturáciu toho svetla. Čo je vynikajúca vec, ktorá v tejto aplikácii je, máte tu možnosť spustiť foťák z telefónu. Vy si teraz viete nameriť na akúkoľvek vec a on nám dole napíše, aká hue a saturácia k tomu danému objektu prislúcha. Ja keď si to chcem nastaviť, dajme tomu na tú modrú, ktorú mám v pozadí, namierim si na to, ukáže mi, že hue 226 a saturácia 85%. Ja teraz môžem ísť naspäť, nastavím si na tom telefóne hue 225 a saturáciu 85%. A teraz vy v pozadí za mnou vidíte, že tie modré farby sa naozaj mečli. A toto je za mňa brutálna vychytávka, pretože naozaj môžete dojsť na tom vašom sete, pobehate si to telefónom, ukáže vám to hodnoty a 2 klikmi si to vy na tej trubici nastavíte. Ďalšia vynikajúca vec, ktorá tu je efekt mód, kde vy máte rôzne predvolené efekty, ktoré vám sem výrobca teda dal. Je ich naozaj že požehnanie, vy si ich viete samozrejme nastavovať podľa seba, dajme tomu Polyscar a už teda vidíte, že OK, blíka vám to medzi modrou a červenou farbou, nastavujete si intenzitu toho, nastavujete si rýchlosť, plus dajme tomu môžete dať, že poviem vám to iba modrou farbou. Je tu teda Polyscar, Paparazzi, Disco, Firework, máte tu Flash, je tu dajme tomu Storm, kliknete si na ten Storm a ono vám to svetlo pripomína ten efekt búrky. Točili by ste v obývačke nejakú scénu, poza oknom by ste dali túto trubicu, keďže by ste mali nejaký dážď a búrku, tak táto trubica vám vie veľmi dobre imitovať tú samotnú búrku. Opäť si tu vy všetko viete nastavovať, intenzitu toho blesku, aká je teplota toho blesku, aký je interval, kedy sa to spustí, koľko tých bliknutí to dá. No naozaj je to, že veľmi prepracované a s tými efektami sa tu výrobca naozaj vyhral. Čím sa však toto svetlo líši od tej predchádzajúcej generácie je, že vy máte toto svetlo rozdelené na rôzne segmenty. Vy si viete priaďovať farbu konkrétnej časti tohto svetla. Prepnem si to teda do tohto módu, viem si to nastaviť, že koľko tých segmentov tu bude, dám si dajme tomu 4. Prvý mód dám si že hajzičko a nastavím si tam, dáme si modrú tých 225. Na druhom segmente si nastavím, dajme tomu, že tam bude červená, prejdem na tretí segment, na treťom segmente si nastavím, že tam bude obyčajná biela, ale dám ju na 2700 kelvinov a na štvrtom segmente si dajme tomu znova nastavím a nastavím si tam, dajme tomu zelenú. Viete, to má teda rozdelené najviac na 4 segmenty a každý jeden segment môže mať svoju funkciu. Brutálna vychytávka, ktorá v tých predchádzajúcich verziách nebola a práve to robiť toto svetlo tým výnimočným, že máte tu to extrémne množstvo funkcií a možností, ktoré vám znásobujú tú kreativitu pri tom samotnom sete. Poďme si toto svetlo uviesť do praxe, aby ste si možno vyvedeli predstaviť, že na čo všetko sa toto svetlo dá použiť a na čo by som ho napríklad používal aj ja. Zavolal som môjmu kamarátovi Peťovi, ktorému som povedal, že čau Peťo, potreboval by som nahrať takú krátku sekvenciu na bicie do skladby, ktorú sme už spolu nahrávali. Náhodou nemal by si dnes večer čas? Peter samozrejme ako vždy ochotne kývol, ja som začal setupovať svetla, aby ste videli, že aj s takýmito trubicami sa dá nasvietiť celý set.
And darling, when the morning comes and I see the morning sun, and I wanna be one with you, just the two of us. We can make it if we try it, just the two of us. Just the two of us. Just the two of us. Building castles in the sky, just the two of us. You and I. Tak to by bolo do mňa všetko pri nejakom predstavení a ukážke týchto trubíc od Lanlightu Pavotube 15X. Nie je samozrejme však potrebné, aby mali všetci 8 takýchto svetiel. Ja by som osobne doporučoval každému z vás mať aspoň 2 takéto svetlá, pretože naozaj tie svetlá stoja za to a tými funkciami a možnosťami, ktoré ponúkajú, sú za mňa fakt, že top na trhu. A jeden možno z ďalších dôvodov, prečo som sa ja rozhodol zobrať tento 8-dielny kit, pretože začína mať možno väčšie produkcie a veľakrát sa tam oplatí takéto niečo rentnúť. Čiže kľudne, ak by bol niekto z vás, kto by točil nejaký klip alebo niečo, kde by sa mu takéto trubice hodili a chcel by si ich rentnúť, tak mi kľudne napíš. Ja vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie, ďakujem aj Nanlightu a Focus Nordicu za možno nejaké rýchle dodanie pri ich kúpe. Ty mi kľudne napíš do komentáru, čo ďalej by si chcel odo mňa vidieť a vidíme sa opäť niekedy na budúce. Zatiaľ sa majte a svieťte. To hrozne trápny vtip.